Tak dobre vyzerá, že? Pozri tie farby, pozri tú kombináciu. Pozri tie malé posekané stromčeky, čo sú na tom rizote. O tých kloch si nie som istý, čo sú v strede, ale tak nechajme to tak a prepačíme. To sú aspoň 4 alebo 5 hviezdičiek. A pritom to nenavaril Jamie Oliver, ani Gordon Ramsay. Toto navaril ovocný Jack. Áno. A ty to môžeš teraz navariť tiež. Stačí, keď dopozeráš video do konca. Toto je zoznam tvojich ingrediencií. Budeš potrebovať takýto veľký hrniec, v ktorom urobíš vývar z tymianu, bobkového listu a celého nového korenia. Základy risota urobíš z jednej šalotky, 1,5 stručiku cesnaku a jednej stopky zo stopkatého zeleru. Základy risota bude samozrejme ryža carnaroli alebo arborio, ja použijem carnaroli, šafrán a 9 tyčiniek špargle ako 9 mesiačikov. Na zdobenie a dochutenie bude slúžiť 5 olív a 6 sušených paradajok. Risotto zakrémujeme vegánskym maslom a vegánskym syrom pekorinového typu. Finálne zdobenie risota budú tvoriť feniklové hobliny a žerucha. To sú tie malé posekané stromčeky. 1 až 2 porcie risota umiešaš v pohode v takejto malej panvici. Ak však budeš chcieť robiť 3 až 4 porcie alebo viac, budeš potrebovať nejaký menší kastrolík, taký 3 až 5 litrový. Na 2 porcie, ktoré ideme robiť, budeš potrebovať cca pol litra a 6 deci vývaru. Dáš ho pekne pred varením zovrieť nad oheň, aby si ho mal pekne horúci, pretože risotto sa zalieva horúcim viacim vývarom. Pripravíš si šalotku, zeler a cesnak. Všetky 3 ingrediencie nasekáš na jemnočko. Na naozaj jemnočko. Veľkosť týchto drobkov by mala pripomínať veľkosť zrn ryže, aby boli podobne veľké. To znamená, takéto krásne pasiky naťaháš. Jeden po druhom. Jeden, druhý, jeden, druhý. Potom ich takto krásne priečne nasekáš nejakou veľkou mačetou z Afriky. Odrež končeky cesnaku, rozpúč ich nožom, vyber ich z obalu, obal zahoď a cesnak pretlač na to prisluchajúcim nástrojom. Najrýchlejšie, najefektívnejšie, najčistejšie. Na moju porciu 100 g ryže som použil 5 čiernych olív a 6 sušených paradajok. Olivy som už predtým nasekal a to isté musíš urobiť aj so sušenými paradajkami. Niekedy môže byť dosť ťažké ich nasekať, tak ich môžeš kľudne nastrihať nožničkami. Dôležité typy pre zelenú špargľu sú tie, že keď ju začneš porcovať, tak musíš odlomiť spodnú drevnatú časť, ktorá sa odlomí sama, ak celú špargľu zapružíš a chytíš za konček. Tá drevnatá časť je moc huževnatá a nechutí až tak dobre. Keď už pooblamuješ všetky drevnaté spodky tyčiniek špargle, tak môžeš pooblamovať aj všetky hlavičky špargle, pretože tie sa dajú do risota až nakoniec a budú slúžiť skôr ako dekorácia. Potom kľudne nasekaj špargľu na malé koliečka, na malé puky a máš hotovo. Taká štandardná risotová porcia suchej ryže je cca 75 g. Ja to trošku zaokrúhlim a pôjdem na 100 g, lebo som veľmi hladný. Verím, že aj ty. Prípravu surovín dokončí nastruhaním syra, aby bolo všetko rýchlejšie a jednoduchšie na konci. Takže ako prvé skontroluj oheň horí, vyváre tie briaci. Dobre, očisti panvicu, ak tam je bordel. Fuj, preč. Ochutnej špargľu, dobrá, ochutnej syr. Ak je syr dobrý, tak si daj trošku viacej syra, lebo je fakt dobrý. Ok, nakapkaj olej na panvicu. A môžeš začať dusiť šalotku, zeler a cesnak. Pridaj tymián. Podus to nejaké 2-3 minútky približne a môžeš pridať suchú rýžu. Rýžu na risotto nikdy neumývaj, pridávaj ju suchú hneď rovno z balíka. Keď rýža začne byť jemne translucentná, môžeš začať pridávať vývar po nejakých deci, 1,5 deci cca. A začneš neustály cyklus nekonečného miešania. Po nejakých 2 minútkach môžeš pridať šafrán, ktorý nám zafarbí rýžu na žlto. Daj pozor, lebo šafrán je ultra drahý. Táto 8 na gramu stojí skoro 1,5 €. Naozaj veľmi drahá záležitosť. Pokračuj chvíľu v cykle miešania a prilievania vývaru, cca nejaké 3-4 minúty. Potom môžeš okoreniť a osoliť risotto. Je dobré, keď jemne osolíš risotto už na začiatku varenia, pretože keď rýža už bude kompletne napitá vodou a vývarom, už ho bude ťažšie osoliť. Stále pokračuj miešaní a podlievaní. Miešanie, podlievanie, miešanie, podlievanie. Dookola, dookola. Keď už bude rýža uvarená cca na 50-60%, môžeš do risota pridať špargľu a sušené paradajky.
Čas varenia risota môže ovplyvňovať viacero vecí, ako teplota vývaru, intenzita tvojho ohňa na panvici, množstvo ryže a tak ďalej. Ale generálne nejakých 20-22 minút približne. Keď už si spokojný s jej konzistenciou, môžeme risotto začať kremovať. To urobíme vegánskym maslom a vegánskym syrom. Takže pridaj vegánske maslo, nech sa rozpustí a hneď na to dosyp vegánsky syr. Stále intenzívne miešaj, kým sa obidve ingrediencie neroztopia a nezakremujú risotto. Ako posledné ingrediencie do risota hoďte čierne olivy, citrónovú šťavu a špargliové hlavičky. Risotto dobre zamiešaj, zakry pokrievkou a nechaj ho cca 3 až 5 minút oddychovať. Zatiaľ čo ti risotto bude oddychovať, natrhaj stromčeky a nastrúhaj fenikové hobliny. Čím jemnejšie hobliny nastrúhaš, tým jemnejšie budú a tým budú chutnejšie. Môžeš sa s nimi pohrať úplne ako chceš, môžeš urobiť takúto architektonickú vec ako ja, posyp to týmito stromčekmi a užívaj risotto. Dobrú chuť. No je skvelé. Díže si pozrel video. A keby sa vedieť nejaké dve iné, klikni na 2 oblčníky tu dole.